Od akej sumy sa dá u nás investovať? V zásade k tým trom možnostiam, ktoré som predtým spomínal, sú to vlastne aj tri rôzne sumy. V zásade do dlhopisu je to možné od 2000 eur, to znamená, že ktokoľvek, kto má 2000 eur a viac, môže s nami investovať. Takýchto investorov máme aktuálne cez 90, ktorí k nám investovali zdroje prostredníctvom dlhopisov a majú relatívne zaujímavé zhodnotenie, ktoré sa hýbe niekde na úrovni okolo 8% až 9% na ročnej báze. Druhá možnosť je od 50 000 eur, kde investor dostane podiel na výnose v konkrétnom projekte. Nevieme mu dať pozemok, nakoľko nemáme také malé územie alebo také malé celky. To znamená, že jediná možnosť, ako sa vie do toho zapojiť, že zozbierame pár takýchto investorov a pridelíme im ako konkrétny projekt, ale musíme to urobiť na našej strane, aby sme zozbierali týchto investorov. To znamená, že tam je možnosť od 50 000 alebo môže to byť kľudne aj 100 000, kde si zoberie ako keby väčšiu časť. A tretia možnosť je od 150 000 eur, kde my vieme najmenší celok odkrojiť pre investora, je to zhruba 500 kW alebo pol megawattu. A celý tento pol megawatt zhruba na úrovni tých 150 000 vieme odstúpiť pre investora za samozrejme istých špecifických podmienok. Táto suma sa môže líšiť projekt od projektu, bavíme sa teraz len veľmi nahrubo o nejakých číslach, aby bola zodpovedaná aj táto otázka, aby investori rozumeli tomu, čo potrebujú vložiť a aby s nami vedeli nejakým spôsobom spolupracovať alebo aby tá spolupráca dávala zmysel.